Je to ďalší diel série Turecký s Jetim, ďalší diel série, kde sa učím po turecky na stránke Duolingo. Som v kapitole Byť. Vy ste deti. Sis. Çocuksunuz. Stačí tu mať jednotné číslo. Çocuk je dieťa. Nemusíme dávať. Çocuklarsunuz. Evet, áno, si šarmantný. Korytnačky nie sú kľudné. Kaplumbálar. Kaplumbálar. Kľudné. Sakin. Nie sú. Teşekkürler, Tokun. Ďakujem, som sýty. Som príliš starý. Ja? Ben. Príliš? Çok. Starý som. Koncovka im. Potrebujeme tu spojovaciu hlásku ja, pretože kmeň slova končí na samohlásku. Takže jašlím. Jašlím. Sme starí a hladní. Starý je jašlí. Pridáme koncovku. Potrebujeme is. Nemôžu byť po sebe dve samohlásky turečne, tak tam pridáme spojovaciu hlásku i. Jašli sve ačis. Sis toksunus. Sis toksunus. Vy ste síti. Sme deti. Bis. Dáme malé čo. Çocuk je dieťa. Ideme dávať samohláskovú koncovku. Koncovku, ktorá začína na samohlásku, tak bude tu mutácia. A máme výsledok. Bodka tam už je. Sen erkeksin. Ak som dobre počul, tam bolo, že si muž. Sen. Muž je erkek a koncovka syn. Sen erkeksin. Áno.